Toto je obálka knihy Moje jedlo. Recept sa volá biela polievka, aby aj tie labute rozumeli, aká je to farba. Biela, dámy, biela, to je vaša farba. O vegetariánskom varení, a keď myslím moje jedlo, tak myslím moje recepty a... No. Začneme k tomu krájať. No, odlepíš sa? Príroda, príroda, príroda. Haló? No, jasné, jasné, zajtra, no. SMS-ku? Ne, nemám žiadnu. Ne. OK, jo. By the rivers of Babylon, we sat down. Som rovno? No zle. Choď do stanu a dones mi baterku. Super, ďakujem. Francúzske jedlo Maglajs. Vyzerá, že to už niekto jedol. Piatkový večer v Bratislave. Dneska ja drevo nenosím, ja som varil. Kto mi zobral včera ploskačku? Nemôžem ju nájsť. Pepo, máme Pepo? No tak toto je veľká p***vina, ale nechcem byť žienka domáca. Už vôbec nechcem vydať sa. Ako hovorí Jamie, najlepšie jedlo, aké som kedykoľvek jedol. Toto je inak obálka knihy Moje jedlo, ktoré mi spadlo.